Zápasy boxu, no hlavne amatérske a profi zápasy Mixed Martial Arts alebo v skratke MMA, čiže zmiešané bojové umenia, kde sa bojuje 3x5 minút v klietke a povolené je takmer všetko. Toto čakalo na divákov na Pit Cage Fighting 15 Explosion. Máme tu vlastne 12 zápasov, 10 zápasov MMA, 2 zápasy boxu, ktoré už teraz vlastne skončili. A takže je tu 24 zápasníkov. Sú tu zápasníci, je tu zápasník z Bieloruska, Poľska, Česka, Izrael a Slovenska. Tešiť sa tak dalo na mená ako Sebastian Kotvica, Michail Vodovozov či Jan Hudák, ktorého poznáme ako rozhodcu z televíznej show Octagon. Nechýbali však ani domáci zápasníci, ktorí sa MMA venujú zhruba 2 roky v APA Extreme Gym Podolinec. Išiel som na 2 kola po 5 minút, vyhral som na body. Ako si sa ty vlastne k MMA zápaseniu dostal? Prvé som začal so zapasením a potom, ako som pozeral videá, tak chcel som niečo viacej dosiahnuť v tom bojovom športe. Tak som skúsil zmiešané bojové umenie, sa mi to zapáčilo. Podobne je na tom aj Mário, ktorému sa ale v piatok nedarilo a so superom z Trnavy prehral. Mám si už aj nejaké vážnejšie zranenie? To ani moc nie, akurát také natiahnuté väzy a také veci. Ale neodradilo ťa? Nie, však patrí to k tomu, nie? Okrem škrabancov, rán a odrenín patrí k tomuto športu aj tvrdý tréning a odvaha. Dobre to vie i niekoľkonásobný majster Slovenska, Maďarska a Európy, ktorý ako prvý Slovák dostal pozvánku bojovať v Amerike s tými najlepšími. Čo by tento aktívny zápasník a zároveň tréner odkázal mladým? Aby trénovali v kuse a nech majú čistú hlavu a vlastne len tam nech sú frajeri, kde majú byť, to v klietke. Tieto slová presne do bodky splnil a v zápase večera využil 24-ročný Poliak Sebastian Kotvica, ktorý v prvom kole nedal šancu súperovi z Bieloruska. Chcel bym poďakovať všetkým kibicom i za Slováci, i z Polsky za to, že bol doping. Naprawdę było was słychać. Praktycznie na Słowacji się czuję tak jak u siebie w Polsce, więc bardzo fajne przeżycie, dziękuję wszystkim. PCF 15, ktorého zaujímavosťou bolo, že všetky hlavné zápasy skončili v prvom kole, je za nami. Organizátori ale nevylučujú možnosť prísť opäť bojovať do Starej Ľubovne. Dejiskom netradičných pretekov bola 13. decembra Staroľubovňanská krytá plaváreň. Jej vodu totiž v priamom súboji rozvírili plavci z plaveckej školy Kvapka a zaujímavého útvaru Centra voľného času. Do bazéna sa napokon ponorilo 54 detí, ktoré sa predviedli v troch plaveckých štýloch. A hoci víťazi boli väčšinou rôzni, u šiestakov až siedmakov to neplatilo. Roland Urban totiž ovládol kategóriu chlapcov, Jana Malachovská v bazéne tiež nenašla premožiteľku. Trojici zlatých pridala striebro v kráľe 8 až 9. Na dve polovice sa po treťom kole rozvíjala tabuľka RVM futsalovej ligy. Čelo zatiaľ okupuje trio Hojdička, Felamasia a JR Team, tesne nasledované kardinálmi z Bajanu. Tí totiž v strhujúcom zápase, zrejme najatraktívnejšom pre divákov, s Veľkým Lipníkom iba remizovali. Streleckú tabuľku zatiaľ ovládla Lamasia, ktorá má medzi desiatkou kanonierov trojnásobné zastúpenie. Reľovský a Haščák spoločne s Kostúrkom a Vresilovičom jej dokonca kráľujú. Najlepším brankárom z pohľadu priemeru obdržaných gólov na kolo je zatiaľ Milan Dirga z týmu lídra.